Je to trošku poetickejšie, ako som pôvodne plánoval, ale čo sa deje? Dnes je pondelok a už o pár dní, v sobotu 27. je avizovaný koncert, oslava 30. výročia. Je tam kapela Felice, kapela Kapucíni a Stanley. Takže ja vám len chcem povedať jednu zaujímavú vec. Teraz pred chvíľou som sa pozeral na stránku, kde ponúkame predaj lístkov a je tam ešte zo pár miest. Takže kto si odložil za obstaranie lístka na poslednú chvíľu, neviem, odporúčam urobiť tak čím skôr, ísť a už teraz sa o to postarať, pretože naozaj je možné, že aj nebudú už zajtra, pozajtra. A teraz také reskejšie niečo. Príde.